vítam vás u prvého dielu z Happy Wheels. Tak, ideme si nejaký server zahrať. The Master of Pogo. To si bereme Pogo. Pogo Stigaja. To asi je ten, myslím. Či? Áno. No aj toto je ľahké, toto prejdeme na jednu šupu a tak a hop. A eja! Aj! Ne! Ne, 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 ne. Ne. Nechoď, čo? Ne, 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 ne. Sa musíme sklznúť dolu, táto. Aj, za shiftom do nič. Hore, hop. Zbúcham hlavu o stenu. Áno, áno. Nie. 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 Čo teraz? Musím to reštartovať. A ideme. No. Tak čo? Ne. Ne. Tak sa nahneme krásne, sadneme si. Ne, to ťažké. No, naspäť. Je to hnus. Áno. Jo, dali sme to. Je to úžas. Ne. Ako si ideme bližšie. Hopa. Ne. Tak. Hej. Pro. Ježišmarja. Hop. Sadneme si? Ne, nesadneme. Hopa. Držím sa. Skáčeme. A ešte skočíme. Napaňme hop, no. Au, moja hlava. Toto nie je možné. Neznášam toto. Paličky. Tyčky. Ne. Hopa. Ja. Pro. Ne. Ne. Zase to musíme dať na začiatku tej super. Hop. Teraz taký ninja. Skočili sme. Ne, hlava ne. No vidíš. Jump. Jump. Jo. Hej. Hej. A nie, pro. Oj. Neznášam tyčky. To nie je možné. Ja to neznášam proste. Neznášam. Tak. Hopa. Hnusné tyčky. Tak hop. Moja noha. Tak. Jo, dali sme to.
sme najlepší. Keď len s jednou nohou, ale sme najlepší. Keď toto dám, tá... Dobre. Dobre. Ne, nedobre. Á, moja noha už sa otrhla. Hlava. Ne. Teraz nesmieme zomrieť, lebo to by bola hamba. Hop. Ne. Tak. Hup. On my foot. On my foot. Jaké dobre. Jo, dali sme to za 93 sekúnd. Dobre. Čo si dáme? Podľa ratingu si dáme. To sú najlepšie levely. Sword throw. Ideme toto vyskúšať. Takže. Ideme hádzať nožíkmi. Ne. A to som pokazil. Prečo ja sa vždy napichnem? To je hrozné. Dve nože, presne headshot. To sa mi laglo. Laguje sa mi to veľmi. Neviem prečo. Dvaja naraz. Ešte jedna šupa do hlavy, že by nekričal tu zbytočne. Ne. Takže tu máš, synku. Utekaj tam dole. Jo! Takže toto je posledného, takže ešte raz musíme dať všetkých. To je zákon. No, teraz sme to pokazili. Tak. Tak to som netrafil. Nevadí. Heja! No. Super. Dobre, ešte na tých troch malých pindírov. Jo! Vyhrali sme to. Survival the fall. No ideme skúsiť, čo to je. Takže dáme, myslím, že Z. A teraz sa to bude točiť ako kolotoč. A ne. Aha, to máme asi tam skočiť, ne? Hejja. Au, moja hlava, Aj to! Srdce, utekaj! Behaj, guľaj sa, všetko možné. Dávaj. Srdce to dalo, ale musíme my to dať. To je naše srdce. Takže, a teraz som to nedomyslel. Takže, hop. Teraz. Bani! Au. Boli. Au. Ne. Ale žijeme. Žijeme ešte. Ešte žijeme. Ešte hýbeme ručkami. Ešte, pozrite, vidíte tam? Hýbeme ešte. Musíme to vyhrať. Musíme to dať. Hýbeme s ručkami. Au. Vykrvácam rýchlo. Jo, dali sme to. Áno. Takto sa to robí. Pardon. Čo si dáme to tam? Dať čo fajnového. Nie, harpúny nie. Au! Ma to zapichlo, to neplatí. A presne do brucha.
Či ide to? Hej, kukuč. Čakaj. Kukuč. Kukuč. Tuto tam je taký stupáčik, myslím. A to tam musíme asi skočiť. Hop. Hej. Hop. Kukuč. Au, au, au. Harpuna cez stenu. Hop. Tá čo? Ja som čo teraz? Čo teraz ako? Prilba! To je... Prilba nám spadla, musíme ju zobrať. Olížeme ju, zjeme ju. No, tam, tak. Ostaň tam, hop. Hop, nice. Hej, nice, nice, nice. Rýchle. No skoč. Ježiš, to sa nedá. To sa nedá proste. Ja tu skáčem dokola, hore, dole. A stále tam neviem skočiť, to je hrozné proste. Skoro som sa dotkol tamtého. Tej veci. Jaký Matrix. Len tak som prišiel, som skočil. Salto dozadu. Salto dozadu. Aj dve? Nie, dve nie už. Dajte salto dozadu. Aj. Ja. Teraz to bol ďalší Matrix. A hopa. Jau, moja hlava. Ja. Hej, kuč. Au. Hajta. Skoro na minu. Hlavu som položil. To je zlé. Hop. Ja. To sa nedá proste. Ja to asi strihnem, no. Alebo nie. Pozerajte, ak toto tu na... Neviem skočiť. Ježišmaria. Bomba. Neznášam ťa. Ale keby sme mohli tam skočiť, že... iným spôsobom, tak by sme mohli vyhrať tiež. Ale lepšie je tam, lebo tam je bomba a jedna harpuna. A také šipky toto. Toto tam šipky. Čo to tam sú? Jak som sa dotkol bomby. Šťastie, že nevybuchla. Dobre, nevybuchla. Konečne sme tam. Jo, ne. Ale máme to. Ne. Čože? Prečo mi to robíte? Ďalšie sme stratili prilbu hneď na začiatku, to je zlé. Sme hneď na začiatku aj tam skočili. To je super. Tak, a tam. Naspäť. Naspäť. Nie, naspäť. Hopa, hop. Takže hopa, hop. Ne. Hopa, hop. Hop. Poďme hop. Urobíme také tu, že skočím a bombu. Nepodarilo sa mi to. Urobíme taký trik. Hopa. Dobre, nepodarilo sa mi to. Dobre, tak s hlavou dáme hlavičku do bomby. Hlavička. Sa podarilo a teraz je tam, nie že by vybuchla. Mierne sa tam to... Kukuč. Sa zaseklo asi. Sme to pokazili. Takže už môžeme ísť tam. Takže... Dammit! Au. Kukuč.
Jaký headshot mi dal. Au. To sa podarilo. Ešte raz musíme dať... Au. Au. Ah. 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 A Matrix? Vybuchla bomba. Matrix. Obidve nohy. To sme zaskočili. Je to zlé, je to zlé. Dostali sme mincu, dobre, vyhrali sme. Akože sme to vyhrali. Dobre? Dohodneme sa. Akože sme to vyhrali. Tak dáme fun. Minecraft. PewDiePie. Ne? Stop it. Čo je? Dáme si jeho. Čože? Mám dať SC. 5. Zlotých. Reštartovať level. Fail! Klamali nám. Nevyhrali sme. Class Brick Jets. Oh my gosh. Dobre. Ale... dobre. Rozbijame skla. To je super. Juj. Synu. Mám v krku toto črepinku takú menšiu, len samozrejme menšiu. No, takú menšiu. Kus väčšiu, no. Medium, hard. Hard sme dali. Ninja. Chuck Norris sme dali. A PewDiePie. Ale sme to prežili, našťastie. Hop. Ne, ja nechcem ísť hore, jak Superman. To je hrozné. Naspäť nás to dalo. To sú zlé, pozor. Au. Dali sme to. A nemám syna? Nevadí. Myslím, že to prežil. Počkajte, pozrieme sa. Tak kde šiel do nebies. Tam preč. Battlezone. To chcem vidieť, čo to je. Ticho. Som Assassin. Hej. Stop! Ježišmaria. Joj! Ty si čo urobil, ty? Sa zľakol. Hello, Slandy! Ale... Tak, teraz buď frajer. A teraz ja budem frajer, dobre? Sa mi nepodarilo. Sa nedá. To je ninja! S katanami. Ninja fight. Dobre. Zapichol nás a jemu sa nič nestalo. Nie. Dobre, skúsim dačo. Ne, takže sme to teraz pokazili. Teraz dačo ideme skúsiť. Dačo fajnové. Synu, choď proti nemu bojovať. Si to nedokázal. Takže odpojíme syna. Hop. Ne, ešte ne. Hop. Ja on sa teší. Woohoo. Synček sa teší. A utekaj preč. Tam. Dobre. Damn it. Uj. Dobre, tento level je čudný.
Ideme si dať sword throw. Ďalšie sword throw. Dobre. Yeah. Nice. Krása. Som to. Headshot! Headshot, ste to videli? Videli ste to asi, hej. No, vidíš, že sa to dá. Asi dozadu máme teraz hodiť, myslím. Či? Hopa, jaj. Teraz som to nevyhodil, mierne. To nevadí. Ako čo mám robiť teraz? Sa robíte srandu, či čo? Puste ma! Ideme ešte raz, či to není nejaký podfúk. Jau, toho muselo boleť. Headshot. Som nedal headshot. A teraz dáme headshot Santovi. Pozrite, sa mi odomklo. Myslím. Hej. Dobre, nič. To sme... Skoro. Tesne. Tesne to bolo. No, tesne, no. Ne. Dobre, kašleme na ňu. Ideme toto. Pokazili sme to celé, stále to pokazíme. Neznášam to. Au. Ešte raz. Jup. Poď. No daj. Dobre rezalo. Headshot. Ne. Headshot Santovi. Ne. Joj. Hej. Au. Ešte raz. Dobre. Headshot. Dobre. Padajte všetci. Aj ty tiež, ty tu. Dobre, nič. Dobre, Headshot, to musel byť headshot, proste. To sa nedá, ne. Au. Dobre. Čepeľov, to je nebezpečné. Dobre. Dobre. Posledný meč. Musíme to využiť. Hej. Musíme to dať. To nemôžem, že nedať. To sa nedá proste. Musíme to vyhrať. Musíme to vyhrať. Nice. Au. Nice. Headshot. Dobre, takže teraz ho určite trafíme. Headshot. Vyhrali sme. Dáme message, či jak sa to číta tu al. Hráme. Checkpoint. To mám vyskočiť, či čo. Checkpoint. Dobre, cedulky nečítame. Ešte je part 2. Ajaj. Čo sa stalo? Čo? End round. Vyhrali sme, zomreli sme. Impossible. Zase toto. Teraz je to horšie. Vám to odpalilo zadnú časť tela. Ale to je jedno. Ideme si dať čo iné. Tu si tak. Impossible 9 miliónov, či koľko. Utekaj. Tak si presne. A letíme. Ale vyhrali sme to, jo.
Pogoran. Extreme Pogoran. Nie! O! Co sa stalo? Co sa stalo? Nie! Ne, choď preč! Choď preč! Ne. Utekaj preč! Utekaj preč! Ne. Musíme to prejsť. To je sranda. Hej. Dobre. Sranda musí byť. Dobre. Hop. No dobre, dali sme to. Musíme utekať preč. A teraz to. Čo sa stalo? Ne. To je zlé. Tak. Dobre, to dáme. To musíme dať. Dobre. Ne. Choď preč. Utekaj preč. Však je tam cieľ. Urob to pre mňa. Jo. Čo? Nedá sa ísť do cieľa? Ne! Toto musím preskočiť. Čože? To si robíte srandu. Ježišmaria. Hop. No, sme v cieli. Super, dali sme to. Na druhýkrát, alebo na tretí, alebo na jaký, neviem. Dobre. Dáme si Wheel of Death. Super. Aha, to sa mám držať ako oni. To musím tak ísť. A op. Krvička tam stríka. Idem na kolotoč. Chytím sa teba. Držíme sa za ruky. Dúfam, že to vydržíš. Držíme sa za ruky. Čo to je? Odpaľ. Ne. Chytíme sa ďalšieho Vika. Ja som vyhral. Toto musím ešte raz dať. Chytíme sa za ruky. Za tvoju hlavu. Otrhnem ti hlavu. No vidíš. Pusti sa, detko. Pusti sa. Spolu to vydržíme. Čo si to urobil? Koľko natáčam? 28. Dobre, pre tento diel sa s vami lúčim. Dúfam, že ste si to užili. Dajte lajky a odbery. Takže čaute.